15. maj 2005 a veľké viedenské finále Česká republika Kanada. Pri predchádzajúcom šampionáte v rovnakom meste i rovnakej hale sa stretli rovnakí súperi. Viedenská mestská hala plná priaznivcov českého tímu vybrala aj rovnaký výsledok, aký sa zrodil v roku 96. Kanada túžila po zlatom hetriku, ktorý sa naposledy podaril práve Česku. No a zverenci Vladimíra Ružičku túžili po 4 rokoch opäť rozjasať staromestské námestie. Obavy či očakávania opatrného hokeja rozohnali už úvodné minúty. Obe mužstvá hrali dopredu, sledovali sme parádny hokej, sledovali sme práve finále majstrovstiev sveta. Teraz tam má trošku Jágr otvorený priestor. Bude sa poprvý raz vylučovať v tomto stretnutí. Žrtka, gól, Prospa, otvára skóre, Česko vyhráva 1-0. Vylučovať sa napokon nebude pri avizovanom treste pre Kanadu. Po 4 minútach a 13 sekundách prvá veľká radosť českých priaznivcov na tribúnach viedenskej štadhale. Kanada na bokov na recept nenachádzala, naopak Česi začali mať mierne navrch. Rodor sa ešte v úvodnej tretine neraz poriadne zapotil. V závere úvodnej časti čelil veľkej šanci Hlaváča. Úvod druhej tretiny však už bol z iného cesta. Brodor sa pomaličky začal bránke nudiť, bokom sa dostal pod kanadskú paľbu. Postupne strieľali Gane, Nash, Boyle a to ešte Hitley medzi pruží zluftoval. Čechov dostala späť na nohy presilovka, v ktorej gól na 2-0 visel nad kanadskou bránou. Tomáš Kaberle spadol, no zvýšiť mohol najmä Radek Dvořák. Jeho rýchle zakončenie však skončilo len na kanadskom brankárovi. Bolo to ozaj vzrušujúce predstavenie, stále sa niečo dialo, hralo sa v obrovskom tempe, Kanada dobíjala Vlkovnovú bránu čoraz intenzívnejšie. V úvode tretej časti však udreli českí hokejisti. Tomáš Kaberle. Pekne si poradil s tou situáciou Jágr. Ešte krajšia prihrávka na Ružického. Česko vyhráva 2-0. Zďaleka však nebolo ešte rozhodnuté. Na stiahnutie dvojgólového manka mala Kanada ešte 16 minút. Eufória na tribúnach obrovská, Kanada však stále nebezpečná. Nešovú strelu dorážal Thornton. Českí hokejisti sa už logicky spoliehali najmä na protiútoky. Ich maximálne koncentrovaný výkon podporený skvelým bokovnom dával tušiť zlaté vyvrcholenie. Než sa odhodlal až k strele, Puk sa vrátil ešte pred bokovnovou bránku. Halašíček vyjadzuje cez všetky čiary. Česká republika získa 5. zlato z majstrovstiev sveta. Frustrovaní Kanadenia sa zmohli už len na vyprovokovanie bitky. 5. titul samostatnej Českej republiky však bol na svete. Šampionát vo Viedni vyhral najlepší, najkompaktnejší, najlepšie zložený vo svojom vnútri i na ľade, najlepšie fungujúci tým Vladimíra Ružičku. Zaslúžene. 69. majstrovstvá sveta v Rakúsku mali lepší záver, než sľuboval ich zbabraný úvod. Na problémy s ľadom sa zabudlo, pretože diváci mohli vidieť také množstvo svetových hviezd, aké sa na medzinárodných ľadových plochách nazberá azda už len počas olympijských hier. Najlepšie dokázali sklbiť veľké mená do jednoliatého tímu Česi. Naši západní susedia majú skvele prepracovanú defenzívu, ktorá fungovala aj vo Viedni. Českí hráči bez ohľadu na post si dokážu vzorne plniť obranné úlohy a vďaka svojej korčuliarskej a technickej vyspelosti okamžite prejsť do nebezpečných brejkov. Ak k tomu prirátame tradične vynikajúcu českú brankárskú školu, niečo, že zverenci Vladimíra Ružičku mali všetky predpoklady na úspech. Aj v kanadskom tíme bolo veľa individuálí a čo sa týka súpisky, tak to bola azda najnabitejšia zostava javorových listov za posledné roky ich účinkovania na svetových šampionátoch. A hoci sa ani ona nevyhla tradične ťažkopádnejšiemu rozbehu v turnaji, postupne jej hra gradovala. Hráči z kolískych hokeja dokázali odolávať aj nepriaznivému